Itaj, Biti, Heket, Kemet, osviežili, 18.4., 24.4.2023 Dobre ste informovali dzedáci Židov, o tom že moja mama porodila prvé dieťa sama doma, aká nepodarená napodobnenina Natália, Tani Tani Dianko. Natália že bude, všetky životy sú ohodnotené tým čo dali a čo zobrali. Ja pijem čaje od smedu, možno sú aj liečivé. Najškvrna na slnku 1947. Zaklínadlo, sprostú hlavu nebolí, my však tvrdíme. Že múdre hlavy nebolia, lebo vedia koľko a čo si do nich dáme. Konope je zakázané, preto aby neboli zdravší a múdrejší ako Židia, lebo v minulosti len oni študovali nielen v kemete. Som antisemita. Ale nie rasista, tam máte svoje. Ako mi rozrazili Peru hedy, to vážne rasizmus, pri ľubicinom dome v Petržalke, Židia sú od vojny tuším multikultúrní a červená koruna je rasizmus. Byť nadaný neznamená poznať, chápať, repocit. U monoteistov máte hovno a iné, u mňa čo si naložíte. Toto všetko, čo ti ukazujem my, nám robí dobre, jediné, čo mi robí zle city. Vegáni, tu ide o točíka zvieraťa po jeho smrti neobráti na vás. Japonci od 6. storočia vášho letopočtu nejedli meso, ich vzrast sa znížil o 10 cm, to sú ale mimozemšťania. Novodobí vegáni sú nie moc veľkí chlapi, ako sú keltia a slovania alebo afričania, ja tu hovorím len o tom nejesť hovedzie a bravčové. Slovanka má väčšiu korunu e s margarétami vo vlasoch. Ako patriarcha s ukradnutým zlatom. Tak ako sa cítim šťastný za života, tak viem, že budem šťastnejší aj po smrti v budúcom živote a histórii opakovania života. Had uhryzne len zlého človeka v duchovne, v prírode každého, kto si ju neváži. Najhorší trest pre vás je byť zlom. Ty tvoríš depresie, úzkosti, obezitu. Insomniu a rozmazané zraky, vedľajšie účinky farmák, ja rozosmievam ľudí a svet. Stále je to isté, stolica však bola iná. Novodobých mojžišov som vám už osvetlil. Moderná doba psychológia, psychiatria, ale Vatikán ešte nikto neuznal za psychopatickú organizáciu. Pozrime sa na to vedecky podľa prírodných vied, psychiatrička v karmu neverí, duša vraj nie je reálna. Že by sa prevtelovala nie je to dokázané, slnko a jeho justičné zrkadlo, niekto si zoberie kakao, kukuricu, čili, zemiaky, slnečnicu, vanilku a podobne potom sa tým živia. Podľa mňa program slnka týmto dáva hovno do vienka posmrtného života a iné chemikálie. Voda je tiež zrkadlo slnka. Najviac hejlov má žena, asi 80 kúskov, čo bola gumne najviac otvorená, Maria Panna. Kto nakreslil svetožiary vašim svecom, keď remá rád ženy a kvalitný pohlavný život? Všetko som zdvíhal zo zeme hlbokým predklonom do 47 rokov, moja mama do 78 rokov. Asi po 20. Mám len problémy, ktoré ste mi spôsobili vy. Schizofrénie v rôznych kultúrach 66% z nich môžu počuť hlasy, aké v Afrike, Ázii a aké v USA a Európe. Pán Mráz, v čom by ste si nemal byť istý? Všetko, čo poviete, môže byť použité proti slnku. Keď vám nevadia Rómovia, tak im dajte funkcie ako riaditeľ polície, náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, aká segregácia. Všetky problémy, ktoré ste mi spôsobili, prišli z noci do rána v spánku, keď spím. Ja mám príjemné sny, ktoré trvajú 96% spánku, tie zlé sú 4%, neuveríte mi ale snívam celú dobu spánku. Ja vás neurážam. Len vám hovorím pravdu, kto je F20,0. Od 24.2023 za chybné myšlienky, pocity, Miňko, Stanko, Marko, Janka, Paťko, ferko a iní mojžišovia. Na odplatu červenú korunu s blúdmi do vášho korunného fondového vienka.